Klepišovi nepomohli jeho protesty. A Švédi zvládli boli v útočnom pásme. Karlsson na Omarka. Pozrite si, nevysoký hráč, kratučká hokejka, ale dokáže s ňou robiť obrovské divy. Spolupráca s Harium. Karlssonová delovka. A Vokov nevedel, kde je puk a trojnásobné dorážky Švédov. Puk skončil v bránke. Johan Hariu otvára skóre. 17 sekúnd trvala táto švédska presilovka. Česi odolali pred tým hraným hrám početnej výhode od 3 koruniek. Dokonca aj tej dvojnásobnej v trvaní necelej minúty, ale v 9. minúte sa už presadil strelecký Johan Hariu. 4. gól na týchto majstrovstvách sveta, vyrovnáva sa P.J. Svenssonovi. Pozrite sa, teraz Vokov stratil puk z dohľadu. Už tá prvotná dorážka Hariuho mohla skončiť v bránke. Všetko mladí švédski hráči, ktorí zrealizovali túto presilovku. Toto zohraté duo robí najväčšie problémy českým hráčom. Obaja pustia moskovské Dynamo, kde by malo stať akurát Weinhandl, ale to je samozrejme ešte v budúcnosti, pretože Dynamo Moskva sa zlúčilo s Balašichou. Tvrdá strela, po ktorej Tomáš Mojžiš dokázal vyrovnať. Čistá jasná. Prestrelil Jonasa Gustafssona 1-1 v 18. semifinálovej minúte. Na gól z hokejky Johana Hariuho odpovedal Tomáš Mojžiš. Až v priebehu šampionátu dopísaný obranca. Takto profitoval z prihrávky Lukáša Kašpara. Mortenson slonil vlastnému brankárovi, keď sa tam snažil brániť. Larsson je v pásme. Za sebou mal spoluhráča Enqvista. Teraz sa Enqvist dostal pred bránkou k puku. Z nenazdajky 2-1 pre Švédsko. Zásluh na tomto góle má 18-ročný Oliver Ekman Larsson, ktorý zatiahol puk až za bránku. Odtiaľ sa so šťastím dostal pred bránku a tam si ho dosledoval tento muž Andreas Enqvist. Ekman Larsson si pripisuje svoju druhú asistenciu, ale čo je dôležitejšie, Andreas Enqvist svoj prvý gól, na nikto pripravený na tú jeho strelu na prázdno. Ešte raz. A teraz ide puk do bránky Česka. Nie. No postavil sa počas tej svojej púte na hranu a to bolo teraz české šťastie, hoci predtým to Česi zavreli v útočnom pásme. Niekoľkokrát to hrozilo. Tento zápas má naozaj parádne vyvrcholenie a Bengt-Åke Gustafsson si ho užíva. V tom prvom stretnutí na reprezentačných hlavičkách bol úspešnejší vo viedenskom semifinále Rúžička, ktorý sa potom tešil z titulu majstra sveta. Pri poslednom vystúpení sa to ešte nevie. Teraz timeout si vyžiadal Bengt-Åke Gustafssona. Pomohol tým mierne aj českému týmu, pretože Vladimír Rúžička tam ponechával počas celý čas tú istú zostavu, tých istých 6 hráčov, zatiaľ čo Gustafsson svoju zostavu prestriedal. Čo je ale zaujímavé, v podstate Česi sa nedostali k streleckému zakončeniu a v tretej tretine, hoci stále sa snažia dotiahnuť ten jednogólový náskok. Aj počas powerplay vystrelili len 8-krát Švédi, 7-krát na českú bránku. Takže aj z tohto je jasne vidieť, že Švédi sú perfektní vo svojich defenzívnych úlohách. Aj počas powerplay sa Česi snažia vybojovať krvopotne na svoje hokejky. Zatiaľ sa nedostali k tomu, aby ohrozili Gustafssona. Na buli Vampola, vľavo od neho Voráček, takisto Rachúnek, napravo Hubáček.
A na modrej čiare dvojica Čáslava a Klepiš. Jágr na ľade chýba. Kľúčové buly z pohľadu Švédov má na starosti Niklas Persson. Proti nemu Klepiš, ten už si vymenil na miesto s rachunkom úspešnejší Švédi. Johansson ale neukontroloval puk v rohu, ten poslali Česi pred brankovisko, Čáslava vyrovnal 7,5 sekúnd pred koncom, tak prepáčte, bol to Karel Rachúnek a bude sa predĺžovať. Švédi zostávajú ležať smutný na ľade, konkrétne Hariu, ktorý sa márne vrhal do tejto strely. Nahnevaný Bengdoke Gustafsson. Ale Česi sa radujú. Karel Rachúnek má obrovskú radosť zo svojho druhého gólu. Čerstvý otec. V play-off je to z jeho strany každý zápas o radostnej udalosti. Hoci tá prvá nebola hokejová, tu bol Rachúnek, ktorý vystrelil cez padajúceho Johana Hariho. Nechytateľne umiestnená strela. Gustafsson nemal nárok zasiahnuť. Tvorí sériu samostatných nájazdov. Česi sa chytajú okolo pliec ako v Nagáne, keď bol Vladimír Ružička ešte v úlohe aktívneho hráča. A Magnus Johansson, síce obranca, ale švédsky kapitán, bude otvárať samostatné nájazdy. Johansson proti Vokounovi, duel dvoch a zda najskúsenejších hráčov. Johansson netrafil bránku. Úspešnejší teda v tomto dueli bol český brankár. Po prvom nájazde 0-0, ale bol to zákrok Vokouna, áno. Zrejme mu to trafilo hokejku. Lukáš Kašpar pripravený na nájazd. Prvý český nájazd. Kašpar, Gustafsson. Kašpar pomedzi nohy Gustafssona dáva prvý gól v nájazdoch. Medzi dlhé nohy Jonasa Gustafssona Kašpar prepasíroval puk, ktorý sa pomaličky preklzal až za bránkovú čiaru. Česi sú bližšie. Do finálovej brány už majú nastrčenú jednu nohu. Vyhrávajú na nájazdy 1-0. A teraz potrebuje od hokejky a od žrtky sa puk dostal do bránky. No ale teraz, ešte kým si pozrieme, ako doputoval ten puk do bránky. Linus Omark, ten ovláda množstvo fínt. Bude mať odvahu jednu zvoliť, alebo nie? Po naznačenej delovke strela švihom, bezproblémový gól pre Linusa Omarka, ktorý už v samostatných nájazdoch dokázal dať gól aj lobom, hoci to znie neuveriteľne. Takým vyslovene panenkovským, teraz po naznačenej strele presne pomedzi betóny. Keď Vokoun v snahe vykryť čo najväčší priestor ich od seba oddelil. 1-1. To bola až príliš veľká diera, kam sa zmestil puk Omarka. Marek, aj on dal takým istým spôsobom gól Gustafssonovi znova pomedzi nohy. Česi vyhrávajú 2-1 na nájazdy. Bude Jan Marek opäť hrdinom nájazdov. Zo začiatku sezóny zranený a potom jeho produktivita klesla. Ale 2-1. Taký bol mimochodom stav aj v nájazdoch, aj potom v štvrťfinálovom zápase proti Fínsku. Česi sa tešia, Tony Mortensson, ale teraz musí dať, inak Švédi skončia v zápase o 3. miesto. Mortensson nedal a Tomáš Vokoun vychytal svojmu týmu postup do finále. Riga 2006 sa bude opakovať z pohľadu českého týmu. Minimálne opakovať, pretože takto nabudení, naštartovaní Česi dokážu veľké veci.